na pamäti, že hudba je spätá s úctom dlhé tisícročia od začiatku nepamäti. Nehľadí na spoločenské postavenie ani na farbu pleti. Netrápi ju vek, má rada dospelých, má rada deti, spája ľudí. Tak jak písmena spájajú slova a tie spájajú za zvety. Je tu pre tých, ktorí otvoria jej srdce, obohatiť človeka. Často vyráža dých, no mať ju není žiadny prepich. Dobrá hudba ti pomôže prekonať problémy a odohnať depresívne stavy. Vyčariť úsmev na tvári, dodať energiu, radosť zo života. Tom nehľadať žiadne čary, je to tak, fakt sa ti nemarí. Je úplne jedno, akú hudbu máš rád. Kvalitnú hudbu môžeš počúvať dokola 100-krát. Je zdrojom radosti, zábavy, po naučení, dokonca aj rád. Hudba je dar, hudba je liek, hudba je poklad. Ja potrebujem hudbu k životu, bez nej by som tu nebol to, čo som ja teraz tu. Aj tak uberiem skôr jak zábavu, jak robotu, ktorú robím s chuťou cez týždeň a ešte radšej v piatok, v sobotu. Je to moja láska, vždy na prvom mieste, nášmu vzťahu nikdy nikto nemôže stať v ceste. Som 124 hodín stále, jak v noci, tak cez deň. Málo čo ma poteší, tak jak dobrá nová pieseň. Bez nej som jak bez nohy, neviem sa ďalej pohnúť. Keby som nemal muziku, tak to môžem rovno zdochnúť. Hudba mi pomáha spomenúť na dobré, zle zabudnúť. Ona dokáže opísať celý život za pár minút, tak sa nenúď a nechajú s sebou plynúť. Jej zásoby sú nevyčerpateľné, nemôže sa nikdy minúť. Hudba je večne živá, preto nemôže zahynúť. Hudba je dar, hudba je liek, hudba je poklad. Hudba je vec, čo ti nik nemôže zobrať. Hudba je tvoja tvorba, šaty, čo nejdu oprať. Chráňa, keď cúťa odrať, predsa sa nedáš obrať. Hudba ti urobí 1000 pocitov zo splovák, to mi len hudba dá.